tak vlastne s tým Unsko späti, že oni vlastne už, nie že už, ale pravdepodobne, že vlastne aj to ja, ja som si teraz uvedomil, že až teraz som zapol kameru. Teraz si beriem to vajíčko. Ešte máme pár pokusných vajec. To máš nevýmimoš. No, máme žiadu. Vlastne prevádzku. To sú také začiatko. Peťo svojí. No majú vlastne lepku albatrosov, presne. Sa volajú vajec. Vajec je tam rozbité. Už to vrie, znižíme oheň. Základný v leteckej. Už je to tam. Leteckej základní týžoň. Minútu a pol. A je to vlastne jediná európska lepka profesionálnych pilotov. Všetky ostatné displejky, akrobatické týmy vlastne, čo sú na prúdových lietadlách, sú armádny pilotky. Ale Brighting má vlastne, Brighting Jet Team. Tekuté žltko. Tekuté žltko. Solidné. Básnička, básnička. Pozor, pozor. Na, teraz na tú letejšiu šulky nie. Tam bude super konstruktívne. Nový život. Nový život a Paríž sa z neho. Paríž. Žerme, žerme rýchlo.